Ako sa to môže stať, že idete si kúpiť jednu chalupu a kúpite si dve? No veľmi jednoducho. To je tak, keď vám učaruje odlesk ohňa na takýchto parádnych prackách alebo na valaške. Najradšej som to, že ho bude niekto nosiť. Kopali sme hlinu, pretože sme stavali hlineno-slamený dom. To teplo vlastne sa ukladá do tej hliny a ona to potom postupne uvoľňuje. Na chalupe v nedeľu o 16:45 na Jojke.